Ako vypočítať výnos z investície do nehnuteľnosti? V tomto audioblogu sa pozeráme na tému investovanie do nehnuteľností a konkrétne na to, ako spočítať výnosové percento. Tento ukazovateľ je nevyhnutný pre každého investora, ktorý chce pochopiť, ako efektívna a výnosná je jeho investícia. Investovanie do nehnuteľností je ideálnym spôsobom, ako diverzifikovať vaše portfólio, generovať pasívny príjem a dosiahnuť dlhodobé finančné zhodnotenie. Treba mať však na vedomí, že tak, ako u každej investície, je dôležité porozumieť základným finančným ukazovateľom, ktoré vám pomôžu vyhodnotiť potenciálne výnosy a riziká. Čo je výnosové percento? Výnosové percento je kľúčovým ukazovateľom výnosnosti investície do nehnuteľností. Tento ukazovateľ vám poskytne prehľad o tom, aký príjem môžete očakávať vo vzťahu k sume, ktorú za nehnuteľnosť zaplatíte. Existujú dva hlavné typy výnosového percenta, ktoré by ste mali poznať. Hrubý výnos a čistý výnos. Každý z týchto ukazovateľov poskytuje iný pohľad na výnosnosť vašej investície. Hrubý výnos, po anglicky yield. Hrubý výnos je základným merítkom, ktoré ukazuje celkový príjem z nájomného pred odčítaním akýchkoľvek výdajov. Tento ukazovateľ je užitočný pre rýchle vyhodnotenie potenciálu investície, ale je dôležité si uvedomiť, že neberie do úvahy prevozné náklady. Výpočet hrubého výnosu. Ročné nájomné deleno kúpna cena krát 100. Napríklad, pokiaľ máte nehnuteľnosť, ktorú ste kúpili za 4 milióny českých korún a ročné nájomné činí 200 000 českých korún, tak hrubý výnos je 200 000 deleno 4 milióny krát 100. To sa nám rovná 5%. Tento výpočet vám poskytne základnú predstavu o tom, ako výnosná by mohla byť vaša nehnuteľnosť. Pokiaľ máte viac nehnuteľností alebo zvažujete rôzne investičné možnosti, hrubý výnos vám pomôže rýchlo porovnať ich potenciálnu výnosnosť. Čistý výnos. Po anglicky Return on Investment. Čistý výnos poskytuje presnejší obraz o výnosnosti vašej investície, pretože zohľadňuje všetky prevozné náklady spojené s vlastníctvom nehnuteľnosti, ako sú dane, poistenie, údržba a prípadné opravy. Tento ukazovateľ je kľúčový pre dlhodobé finančné plánovanie a správu vašich investícií. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Výpočet čistého výnosu. Ročné nájomné mínus ročné výdaje deleno kúpna cena nehnuteľnosti krát 100. Príklad. Ročné nájomné je 200 000 českých korún. Ročné výdaje činia 50 000 českých korún. Kúpna cena nehnuteľnosti je 4 milióny českých korún. Výpočet bude nasledovný. 200 000 mínus 50 000 deleno 4 milióny krát 100. To sa rovná 3,75%. Čistý výnos 3,75% vám ukazuje, aký je skutočný výnos po odrátaní vašich nákladov. Tento ukazovateľ je obzvlášť dôležitý pre dlhodobých investorov, ktorí chcú presne plánovať svoje príjmy a výdaje. Prečo je dôležité poznať výnosové percento? Hodnotenie investície. Výnosové percento vám umožňuje porovnať rôzne investičné príležitosti. Vyšší výnos zvyčajne znamená lepšiu investíciu, ale je potrebné tiež zvážiť rizika a stabilitu nájomného trhu. Finančné plánovanie. Pomáha vám lepšie plánovať vaše finančné toky a očakávať budúce príjmy a výdaje. Vďaka tomu môžete efektívnejšie spravovať vaše investície a dosahovať lepšie finančné výsledky. Rozhodovanie. Pokiaľ máte viac investičných možností, výnosové percento vám pomôže urobiť informované rozhodnutie. Môžete napríklad zistiť, že jedna nehnuteľnosť má nižšiu kúpnu cenu, ale vyššie náklady na údržbu, čo by mohlo ovplyvniť celkový výnos. Výpočet návratnosti investície je nevyhnutným krokom pri investovaní do nehnuteľností. Pomáha vám lepšie porozumieť finančným aspektom vašich investícií a učiniť tak informované rozhodnutia. Pamätajte si
si však, že okrem čísel je tiež dôležité zvážiť ďalšie faktory, ako je lokalita nehnuteľnosti, jej stav a potenciál pre rast hodnoty. Investovanie do nehnuteľností môže byť výnosné, ale vyžaduje si starostlivé plánovanie a analýzu. Použitím vyššie uvedených metód a nástrojov môžete zvýšiť vaše šance na úspech a dosiahnuť tak lepšie finančné výsledky. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.